Bajkeri, čaute. Dnes tu máme niečo, čo ste ešte nevideli. Alebo teda si myslím, lebo ja som ešte niečo takéto nevidel. Takéto HT-čko ešte aj s pevnou vidlou na 29-palcových kolesách, chromolibdenový rám. Ako je to retro, alebo gravel, alebo horák, alebo trail. Sám som zvedavý, uvidíte, teším sa na vás. Poďme si to predstaviť. Tento bike mi vyčaruje úsmev na tvári, lebo je to niečo neokúkané, som toho taký nenabažený. Hodne zaujímavý bajčik. Kona Unit X, ročník 2021. Kona robí aj takéto niekomerčné bajky, keď to tak nazvem, ktorých veľa neuvidíte, ale robí aj také ako keby okrajovky, ale nachádzajú si svojich majiteľov a toto je jedno z nich. Je to v podstate taký horský gravel, alebo teda bike, ktorý je určený na také cestovanie, dobrodružstvo, viacdenné výlety v prírode, v teréne, v trailoch, samozrejme aj prejazd po cestách, ale je to niečo, čo by malo mať troška aj taký ten funny efekt, malo by to byť dosť hravé. Výhoda toho bajku je v tom, že nemám tu nič odpružené, ako keby sa mi nemá čo pokaziť. To je celku dôležité, keď tu mám nejaké tie kapsy, tašky, či už na vidliciach, vpredu, v ráme, v hornej časti, na sedlovke, všade sa to dá uchytiť, tak aby mi tam to pruženie je relatívne aj zbytočné, ale chcem si to troška vyšlapať na nejaké kopce, na nejaký hrebeň a tade sa kochať prírodou a pruženie mám v rukách, v nohách. Ako normálne si to aj viem predstaviť sám pre seba. Váha bajku aj s pedálmi je 14,7. Na to, že to je chromolibdenový rám, pevná vidlica, 29 palcové kolesá krát 2,6, tak je tá váha taká štandardná. Možno ma ešte napadá také využitie, že nemusí to byť vyslovene len na takú turistiku a ovešané taškami. Ja som není moc zastanca, alebo teda nechodím takéto viacdňové bicyklovačky, ale vedel by som si tento bajk predstaviť možno ako taký druhý bajk v garáži, kedy už mám doma nejaké to celopérko, možno s vyššími zdvihmi a zase chcel by som možno tráviť ten voľný čas aj na niečom takom, ako keby pevnejšom a takom s iným pocitom, ale popri tom mám nejakú tú prírodu, nejaký trailík blízko a chcel by som ten trail vyskúšať na niečom inom. Takže možno aj toto by mohol byť taký pohľad, prečo tento bike si kúpiť a na čo by mohol byť zvolený. Takže ako taký druhý bajčík si myslím, že by to mohlo byť prípadne dochádzanie do roboty, kedy nechcete cesťak ani gravel, ale máte rád širšie balóny, ten širší grip. Čo by som vyzdvihol, a to si ešte povieme neskôr, takú tú hravosť na tom bajku, lebo je to trailovo stavané, takže nie je to niečo, čo by bolo také priklincované pri zemi, ale je to niečo, čo má hodne taký funny efekt. Taká zábava ide z toho bajku. Čiže rám je ocelový, ale nie je to hociaký ocel, je to chromolibden, je to bodied frame, čiže je to odľahčované Reynolds značka trubiek, takže myslím si, že ten rám je hodne prepracovaný, odľahčovaný a vydrží veľmi vysokú záťaž, aj si myslím nejakých 120 kg, 130 úplne bez problémov, takže samozrejme ocelové rámy sú troška užšie, je to taký návrat troška, keby som to tak mal si zaspomínať k začiatkom horských bajkov, kedy bežali aj tieto chromolibdenové rámy, ale tá farba si myslím je úplne trafená, klinček po hlavičke, je to taká metalizová, medená, veľmi pekná. OK, samozrejme, že bodeny nemáme vedené vnútrom, je to všetko vonkajškom. Ja si aj myslím, že ten bajk je robený ako keby na takú čo najľahšiu servisovateľnosť, ako aby jednoducho, keď aj pôjde sa niekde ďalej, aby človek nemusel riešiť servis a keď ho aj musí riešiť, aby všetko bolo dostupné. Niečo v tomto zmysle. Takže dizajn rámu, ja si myslím, že zákazníkov bude rozdeľovať, buď sa im to nepáči, že tak toto nie, toto sa mi nepáči, alebo zákazníci, ktorí majú možno nejaké také retro pozeranie sa na bike, tak si myslím, že tu by sa mohli nájsť.
Čo sa týka geometrie, ja som pozeral aj nejaké recenzie, kúkal som, ako to obstalo aj v testoch. Ten bike už je nejaký ten rok na trhu, takže už na tom aj hlavne Američania dosť jazdia. Takže je oproti tým starším modelom tu ešte viacej podkopnutá vidlička, je tu 68 stupňový uhol, čo sa považuje za dobre zvolený variant. Je tam potom viacej takej hravosti, viacej takej stability v strmších pasážach a nejakým spôsobom to neuškodilo na rýchlosti toho bajku. Ridge je ULK taký klasický. 470, to je OK, a sedlový uhol je troška strmší, 75 stupňov, preto je aj vlastne ten pocit, keď si na to sadnete, tak vôbec nemáte pocit, že teraz idete na nejakej starej káre, ktorá sa ledva odvaluje. Práve že na to, že to má 14,7 kg, tak ten bicykel krásne akceleruje ako s nejakým fullom, aj keď mám sám tu 13-kilového, tak si myslím, že na tomto by som bol možno rýchlejší na nejakej asfaltke výrazne spevnenej. Naozaj to pekne ide, ten prenos do pedálov je výborný. No a ako sami vidíte, tak v podstate tá zadná stavba je hodne kraťučká, tá spera je 430 mm, takže ten bike pôsobí hravo, výborne akceleruje. Je to celkom zážitok sa na tomto bajku previesť. Predstavček 6 cm dlhý, rajdy 76 cm, výborné gripy, super guma, to sa mi ľúbi. Brzdy SRAM, levelky, taká klasika, myslím si, že to bezpečne ubrzdí, na to, že to je HTčko a radenie SRAM SX-ko. Taká klasika, FSA hlavové zloženie, čiže ani na doplnkoch sa nešetrilo. Takisto pevná osa vpredu, mohutný náboj. Rafiky VTBčkové, širšie samozrejme, 30 mm vnútorná šírka. A plášte VTBčka 29x2,6 Light Fast Rolling. Čiže ten pláštik je taký hodne macatý, ako 29x2,6, to už je celku slušné. Tá vzorka nie je nejaká extrémne agresívna, je to taký klasický horák, by som to nazval, ale samozrejme je tu veľká výhoda toho, že sa tu dá hrať s tlakom, takže do mäkších podmienok, prípadne mokrejších, výrazne sfúknuť a keď idem dlhšiu trasu po ceste, tak zase nahustiť viacej a to veľké koleso sa bude pekne odvalovať, bude výborne držať vo vyššej rýchlosti. Vpredu kotúč 180 mm. Takže tuto si môžeme aj ukázať, tu máme vlastne uchyty na predné tašky, kedy to môžem v podstate nabaliť ten bike, keď by som išiel na nejakú tú turistiku. Čo sa týka pohonu, tak máme tu SRAM 12 kolečko, zadná prehadzovačka SX-ko, velikánsky rozsah zadného ozubenia, prevodníky alebo prevodník SX-ková kľuka a 32 zubový prevodník, takže to je OK. Vzadu 160 mm kotúč, máme tam pevnú osu a je tu, on ten bike sa môže, alebo ten rám sa môže robiť aj ako single speed, čo je zase ešte taká mimo komerčná záležitosť, že keby ste nechceli vzadu prehadzovačku, takže by ste mali len z toho jeden prevod, čo už teda fakt musí byť hodne náročný zákazník. Takže ja meriam 185 cm, sedím na veľkosti L a teda ten Ridge tu je ten štandardný L-kový 470, krátky predstavček, rajdy 76, to sú veci, čo mne vyhovujú, s ktorými som stotožnený a cítim sa na tom bajku fajn, takže Viem si to predstaviť aj na nejakom tom traili, aj ten výšlap. Ten posed je veľmi fajn, aj na ruky troška, aj na zadok. Dobre, tá veľkosť výrobcom je odporúčaná od 173 do 186 cm. Tá sedlovka sa dá ešte troška zdvihnúť, ja by som možno povedal od 175 do 188. Bolo to vytknuté, že už tam mohla byť teleskopická sedlovka v tej cene. Bolo by to ešte hravejšie, ale
možnosť v rámci toho, aby tam bolo najviac alebo čo najmenej možných servisovaných častí, tak to tu nie je, ale je to tu myslené, takže dá sa ten Bolden pekne potiahnuť tu a donútra. Sedlovka je 31,6, takže je priestor si ten bicykel upgradenúť, ak by bolo to záujem. Teraz sme ešte s kolegom prišli na to, že to môže byť ako výborný taký jesenný a zimný bike, ktorý keď už sú tie blatá, keď už je veľa snehu a jednoducho aj to pruženie nie úplne funguje ako má a človek cíti, že ten bicykel ničí, tak toto by mohla byť celkom dobrá alternatíva. Takže toto ďalšie, že prečo by to mohlo byť zaujímavé. Čo som ešte chcel povedať, áno, tá cena nie je úplne taká, že za tie peňažky už môže byť možno niečo iné, ale je to niečo, čo tá sériovosť nie je toho tak veľa, takže za takúto špeciálnu nejakú ponuku sa troška viacej pripláca, ale myslím si, že keď tomu nájdete využitie, tak budete spokojní a bude to mať pre vás zmysel, takže možno niečo v tomto zmysle. Dobre, všetko, čo som chcel, som povedal. Kubica Sport, tešíme sa na vás. Čau.